Štvrtok, 25. apríl, pripravené sú najnovšie správy. Vitajte. Jedna osoba zomrela včera večer potom, ako ju na Koľajniciach v časti Stará Pazova India zasiahol rýchlovlak idúci z Nového Sadu do Belehradu. Vyhlásili to z podniku Infraštruktúra železníc Srbska. Ako sa ďalej uvádza vo vyhlásení, zatiaľ neznáma osoba, ktorá prišla o život, sa pohybovala na otvorenej časti železničnej trati medzi obcami, kde je to prísne zakázané a životne nebezpečné. K nešťastiu došlo o 19. hodine a 17. minúte a o nešťastí boli okamžite informovaní aj príslušníci polície, aj rýchlej zdravotnej služby. Železničná doprava medzi Belehradom a Novým Sadom sa aktuálne odvíja spomalene kvôli detailnej obhliadke miesta nešťastia. Vlaky idú len po jednej koľaji, ale k väčšiemu meškaniu vlakov nedošlo. Infraštruktúra železníc Srbska ešte raz apeluje na všetkých občanov a upozorňuje ich, aby rešpektovali signalizáciu a výstražné znaky a aby cez železnicu neprechádzali v miestach, kde je to prísne zakázané, lebo tým vážne ohrozujú svoj život. Zajtra v Starej Pazove v sále Bielej budovy sa bude konať v poradí 41. zasadnutie lokálneho parlamentu. Na rokovacom programe budú okrem iných aj tieto body. Správy o činnosti a finančné správy miestnych spoločenstiev Belegiš, Vojka, Golubinci a Surduk, správa strediska sociálnej práce, rozoberať sa bude návrh, aby sa časť pri mýtnej stanici na diaľnici Belehrad-Nový Sad v úseku pri Starej Pazove volal po Ďurovi Daničičovi, rozhodnú, či sa nová ulica v Nových Bánovciach bude volať Resavská. Na programe budú aj zmeny a doplnky v pláne generálnej regulácie Krneševiec, centrálnej priemyselnej zóny Stará Pazova a multifunkčnej priemyselnej zóny Stará Pazova. Hovoriť sa bude o návrhu lokálneho akčného plánu zamestnávania na roky 2024-2026 a tak ďalej. Posledným bodom budú poslanecké otázky a diskusia. Prejdeme na agentúrne správy. Predsedníčka Národného zhromaždenia Srbska Anna Brnabičová zajtra o 10. hodine v Dome Národného zhromaždenia vypíše voľby na poslancov do mestských a obecných parlamentov. Národní poslanci 23. apríla schválili zmeny a doplnky zákona o lokálnych voľbách, kvôli čomu sa posunuli termíny na vypísanie volieb a bola to jedna z požiadaviek opozície v rámci dialógu o zlepšení volebných podmienok. Schválením zmien a doplnkov sa vytvorili podmienky, aby sa belehradské a lokálne voľby spojili a budú sa konať 2. júna. Po viac ako dvojmesačnej pauze dnes opäť zasadali poslanci zhromaždenia AP Vojvodiny a volili tu svojho nového predsedu aj podpredsedov. Novým predsedom AP Vojvodiny sa stal Bálint Juhás zo Zväzu vojvodinských Maďarov, za ktorého svoj hlas dalo 81 poslancov. Noví podpredsedovia sú Alexandra Maletičová, Boris Novakovič, Nemaňa Zavišič a Damir Zobenica. Novou generálnou tajomničkou sa stala Sandra Stojkovičová. Ako vyhlásil nový predseda Bálint Juhás, je to pre neho česť, ale aj veľká zodpovednosť a verí, že nesklame poslancov, ktorí ho zvolili a tiež, že nesklame občanov. Formovanie vlády AP Vojvodiny bude v stanovenej lehote do 9. mája. Pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo zverejnil výzvu na podávanie žiadosti o pridelenie finančných prostriedkov na obstarávanie zavlažovacích zariadení a systémov. Cieľom je, aby sa zväčšila orná plocha pod zavlažovacími systémami vo Vojvodine a zároveň, aby sa zlepšili podmienky na pestovanie rastlín. Dotácie budú pridelené na spolufinancovanie zaobstarávania zavlažovania, na vybavenie studní, obstaranie čerpadiel, agregátov a celkovo je na tieto účely vyčlenených 370 miliónov dinárov. Minimálna požadovaná suma na jednu žiadosť je 21 000 dinárov a maximálna 7 miliónov dinárov. Výzva je otvorená do 24. mája. Ako oznamujú z podniku vodovoda kanalizácia Stará Pazova, zajtra, teda 26. apríla, kvôli prácam na vodovodnej sieti bez prívodu vody v čase od 8. do 14. hodiny ostanú užívatelia, ktorí žijú na ulici Karadjordjeva od obchodu Maxi po centrum a tiež obyvatelia na ulici Cyrila a Metoda od centra po ulicu Ferda Klátika, ľavá strana.
Srbsku dnes začala medzinárodná akcia zvýšenej kontroly v doprave s názvom Roadpol, ktorú dopravní policajti budú realizovať do 1. mája. V tomto období vlani na cestách v Srbsku zahynulo 58 ľudí a preto sa dopravná polícia rozhodla urobiť všetky potrebné opatrenia, aby zabezpečili bezpečnejšiu premávku. Bude sa merať rýchlosť, a to vďaka všetkým dostupným zariadeniam od ručných radarov až po videomonitorovacie systémy. V stredu 1. mája sa bude realizovať speed maratón, kedy sa bez prestávky 24 hodín bude merať rýchlosť na najfrekventovanejších ťahoch, uviedol to Dejan Sávič z policajnej správy. V týchto dňoch už v záhradách a popri cestách cítiť vôňu bazy, ktorá vo veľkom kvitne a výťažky z nej sú zdravé. Vedia o tom aj žiaci v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, ktorí navštevujú oddelenie predĺženého pobytu spolu s vychovávateľkou Milicou Komazecovou. Po skončení domácich úloh si spolu urobili bazový sirup. Kvety najprv museli vlastnoručne nazbierať, prezradili nám aj recept. Na 40 kvetov idú 4 litre vody, 4 kg cukru a kyselina citrónová, tzv. Limuntus, no treba čakať jeden deň, až potom sa sirup predsedí. Týmto zaujímavým spôsobom sa žiaci naučili niečo nové a praktické cvičenia, pri ktorých sa aj učia, aj hrajú a kamarátia, sú plusom navyše. Na aprílovom koncerte vážnej hudby pod názvom Bach pod sviečkami sa zajtra v predsále divadla v Starej Pazove predstaví violončelista zo Starej Pazovy Željko Ivovič. Študoval na fakulte hudobných umení v Belehrade a potom aj v Rakúsku a ďalej sa zlepšoval aj v Norsku či v Spojených štátoch amerických. Pracuje ako profesor v škole hudobných talentov v Ťuprí. Vystupoval už v mnohých častiach Srbska, v regióne aj Európe a na zajtrajšom solovom koncerte predvedie diela Johana Sebastiana Bacha. Koncert začína zajtra o 20. hodine a vstup je voľný. V sobotu sa bude konať humanitárny auto-moto zraz v okolí bazénov v Novej Pazove. Dvaja žiaci strednej elektrotechnickej školy zo Zemunu, Marko Drobac a Teodor Skorupan, prišli s nápadom, že týmto spôsobom môžu pomôcť svojej kamarátke Helene Poličovej a môžu jej tak pomôcť zabezpečiť prostriedky na liečenie v zahraničí. Helena potrebuje 5 miliónov dinárov na liečenie v Indii a zatiaľ má na tento účel iba 30%. Iniciatívnym chlapcom pomohol aj spolok Speed Hunt Team z Novej Pazovy na čele s Miľanom Jovanovičom. Ak by ste aj vy chceli pomôcť Helene, príďte v sobotu osobne podporiť túto akciu alebo pošlite SMS-ku s obsahom 1647 na číslo 3030. Blíži sa Veľká noc, ktorú oslavujú naši pravoslávni spoluobčania a pri tej príležitosti miestne spoločenstvo Vojka už tretí rok organizuje veľkonočnú dielňu pre deti. Táto dielňa sa bude konať v sobotu od 10. do 12. hodiny vonku pred Domom kultúry Vojka. Akcia bude mať aj edukatívny, aj zábavný charakter a všetok materiál bude zabezpečený. Deťom sa budú venovať vychovávatelia, potvrdila to predsedníčka Rady miestneho spoločenstva Vojka Jelena Indičová. Na účastníkov čaká aj občerstvenie a tie najkrajšie výsledky budú aj symbolicky ocenené. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy včera večer v rámci finálových zápasov súťaže Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska po tretíkrát zvíťazili nad súperkami z družstva Tent Obrenovac výsledkom 3-0 po setoch 25-14, 25-21 a 25-18 a tým sa stali majsterkami Srbska v Superlige, získali zlato a sú šampiónky. Hráčky jednoty opäť potvrdili, že sú najlepšie a obhájili si tento titul aj z minulého roka a keďže vyhrali aj pohár Srbska a superpohár, môžu sa oprávnene tešiť z trojitej zlatej koruny za sezónu 2023-2024. Gymnázium Branko Radičevič, Ekonomicko-obchodná škola Vuk Karadžič a Technická škola
V hale jednoty v Starej Pazove zorganizovali humanitárny turnaj v baskete, aby tým Ivane Ďorđevičovej zo Starých Bánoviec pomohli vyzbierať peniaze na liečenie v zahraničí. Turnaj trvá 3 dni a zúčastňuje sa tu 10 skupín. Ako pre RTV Stará Pazova povedal predseda žiackého parlamentu Marko Malečič, chcú týmto spôsobom vyjadriť solidaritu a humánnosť. Hrá sa basket 3-3, deň od 12.00 do 14.30 a zajtra ich čaká polofinál a finále. Ivana Ďorđevičová zo Starých Bánoviec sa narodila s obojstranným symetrickým fľakom na tvári, čo sa najskôr javilo len ako estetický problém, ale od 3 rokov života postupne začala strácať zrak. Po mnohých vyšetreniach v Srbsku, ktoré nepriniesli výsledky, nádej na pomoc, teda špeciálnu operáciu očí, našla v Amerike, ale na cestu a liečenie potrebuje financie. Ak chcete pomôcť Ivane, pošlite SMS-ku s obsahom 128 na číslo 3030. Piatok polooblačno, veľa slnka, oblakov už pomenej a o pár stupňov viac ako dnes. Teplomer ukáže od 7 až po 19 stupňov. Slabúčky vietor pocítime zajtra z juhu a juhovýchodu. Vo Vojvodine meniny dnes oslavujú Marek, Marko a zajtra dámy s menom Jaroslava. Všetko najlepšie. Štvrtkové správy končia. Želáme vám krásny zvyšok dňa.